Zastúpená krajina vo finálovom Super G sezóny. 7 Švajčiarov dnes uvidíme v poslednom superobrovskom slalome sezóny. Na prvý z tejto sedmičky Švajčiarov je so štartovým číslom 1 Gino Kaviecel, ktorý už je na trati na zjazdovke Ulrike Majerovej. Zjazdovka nesie meno bývalej slávnej Rakúšanky, ktorá bohužiaľ tragicky zahynula po nešťastnom páde na zjazdovke Kandahar v Garmisch-Partenkirchene v roku 1994. Štart je vo výške 1627 metrov, cieľ vo výške 1070 metrov, prevýšenie 557 metrov, celková dĺžka trate 1892 metrov. Autorom trate superobrovského slalomu tu v Saalbachu pre finále je kanadský tréner Chris Powers. Celkovo 38 bránok, 2 prejazdové. To znamená 36 oblúkov musí absolvovať Gino Kaviecel a všetci ďalší pretekári zo štartovej listiny. Celkovo je teda 23 a uzavrie to aktuálny juniorský majster sveta Max Peratoner. Gino Kaviecel, 31-ročný skúsený Švajčiar, v tejto sezóne raz v prvej desiatke, konkrétne v Bormiu, keď skončil presne 10. Stanovil základný čas 1 minúta 14,13 sekundy. Gino Kaviecel je špecialistom skôr na obrovský slalom, ale aj v Super G je v širšej svetovej špičke, aj keď dnes k favoritom určite nepatrí. Nikdy v tejto disciplíne vo svetovom pohári na pódiu nebol. Takže by bolo veľkým prekvapením, ak by sa mu to podarilo práve teraz vo finále v Saalbachu v dejisku budúcoročných majstrovstiev sveta. Saalbach bude po druhýkrát dejiskom majstrovstiev sveta v alpskom lyžovaní. Prvý raz to bolo v roku 1991. S dvojkou už je na trati Jared Goldberg, jeden z dvoch Američanov vo finálovom Super G sezóny. Okrem Goldberga uvidíme ešte Ryana Cochrana Siegla, ten bude mať 20-ku. Inak Saalbach nepatrí k tým tradičným dejiskám svetového pohára. Superobrovský slalom sa tu išiel v celej histórii vo svetovom pohári iba raz, konkrétne v roku 1988. Takže už poriadne dlhá doba, čo sa tu o body vo svetovom pohári v Super G nejazdilo. Tým jediným doterajším víťazom Super G v Saalbachu je Švajčiar Martin Hangl. Super G je najmladšia disciplína alpského lyžovania. Do svetového pohára Super G vstúpil v sezóne 1985-86. A historicky prvým majiteľom malého globusu je Markus Wassmayer z vterajšej nemeckej spolkovej republiky. Jared Goldberg tesne prehráva priebežný súboj o prvé miesto s Ginom Kaviecelom. Švajčiar zostáva na prvom mieste s náskokom 13 sekundy pred Američanom. Na majstrovstvách sveta sa superobrovský slalom išiel poprvý raz v Crans-Montáne v roku 1987. Historicky prvým majstrom sveta je Pirmin Zurbriggen, takisto Švajčiar. Olympijskú premiéru zažila táto disciplína v Calgary 1988. A bolo to zlaté predstavenie Francúza Franka Picarda. Prvý z Rakúšanov, to je Štefan Babinský, prežívajúci zatiaľ najlepšiu sezónu v kariére. 27-ročný pretekár, ktorý v minulosti žiaril skôr v európskom pohári, už je definitívne súčasťou rakúskeho Ačka. Stabilizoval sa v rakúskej elite a určite tie jeho najlepšie sezóny ešte iba prídu. Väčšinou to býva naozaj až po 30-ke v rýchlostných disciplínach a to Štefan Babinský ešte tento vek nedosiahol. Aj tak už dokázal zaujať v tejto sezóne 2 6 miestami v Bormiu a vo Wengene. 8 bol v Garmisch-Partenkirchene. Celkovo 10. miesto patrí Babinskému v hodnotení Super G za celú sezónu.
predfinále teda bol súčasťou top 10. Ale zatiaľ zaostával na predchádzajúcom medzičase to, ale ešte rozhodne nič nemusí znamenať. Teraz už ale tá strata 66 stotín je pomerne veľká. Bolo by prekvapením, ak by Babinský nezdolal Gina Kaviecela a Jareda Goldberga, ale asi sa to stane. Až tretie miesto bude pre Babinského veľkým sklamaním, si myslím. Asi sa od neho čakalo viac. Gino Kaviecel zostáva prvý. Jared Goldberg druhý. Babinský ide na tretie miesto. Domáci Rakúšania majú v hre ešte ďalších 4 účastníkov finále. S 11 to bude Rafael Házer, so 14 Vincent Krichmajer, s 21 Lukas Feuerstein a s 22 Daniel Dankelmajer. Toto je to, o čom som hovoril, 81 bodový náskok. Odermatta na Krichmajera, to sú jediní dvaja adepti na malý kryštáľový globus. Teraz je tu Loic Meillard, videli sme jeho sestru Melanie, ktorá bude s napätím sledovať takisto jazdu svojho brata, ktorý prežíva úžasné obdobie svojej kariéry. Momentálne dá sa povedať svetová dvojka mužského alpského lyžovania za nedostihnuteľným Markom Odermattom. Loic Meillard bol druhý v celkovom hodnotení obrovského slalomu v tejto sezóne a druhý je aj v bojoch o veľký kryštáľový globus. Dvaja Švajčiari prevyšujú momentálne zvyšok sveta. Okrem Marka Odermatta si veľký rešpekt zaslúži aj tento muž za svoju univerzálnosť. Dokonca Loic Meillard je ešte komplexnejší ako Marko Odermatt, keďže jazdí aj slalom a patrí momentálne do elitnej sedmičky v najtočivejšej disciplíne a je schopný bodovať aj v rýchlostných disciplínach. Super G dokonca už bol aj na stupňoch víťazov. Takže momentálne asi najkomplexnejší lyžiar spoločne so zraneným Markom Švarcom je práve Loic Meillard. Úžasná forma tohto muža v závere sezóny, ale celá sezóna bola vynikajúca. Pričom s každými ďalšími pretekmi sa zlepšoval, no a možno je pre ňo až škoda, že sezóna sa končí, pretože Loic Meillard je momentálne na vrchole svojej výkonnosti, čo ukázal aj v tomto Super G. Jasne prvé miesto pre Loica Meillarda. Pritom je až 18. v hodnotení disciplíny. Ale bol tretí v Garmisch-Partenkirchene, čo jasne naznačuje jeho potenciál aj pre rýchlostné disciplíny. Toto je sestra Melanie, takto mimikou tváre ohodnotila výkon svojho brata. Naozaj Loic je ozdobou, lyžiarskou ozdobou rodiny Meillardovcov. Aj Melanie sa postupne vracia po ťažkom zranení späť do elity. Ďalší Švajčiar na trati. Prekvapenie sezóny Arnaud Boisset. Zatiaľ málo známe meno. 25-ročný pretekár sa poprvýkrát v kariére kvalifikoval do finále Svetového pohára v niektorej z disciplín. A to veľmi presvedčivo z 13. pozície. So ziskom 123 bodov. Bodoval vo všetkých 6 superobrovských slalomoch tejto sezóny. Niektoré preteky boli zrušené, takže superobrovský slalom predfinále iba so 6 pretekmi. Toto je 7. zároveň posledný Super G sezóny. V 6 pretekoch sme spoznali 4 víťazov. Dvakrát triumfovali Odermatt a Krichmajer a po jednom víťazstve majú na konte Francúzi. Cyprien Sarrazin a takisto Nils Allegre sa zapísal na listinu víťazov prvýkrát v kariére, keď triumfoval v superobrovskom slalome na zjazdovke Kandahar v Garmisch-Partenkirchene. Boisset tesne druhý za krajanom Loicom Meillardom. O 12 sekundy iba prehráva bitku o priebežnú prvú pozíciu a určite dôvod k spokojnosti tam bude. Boisset korunoval svoju zatiaľ životnú sezónu výborným vystúpením aj vo finále Svetového pohára. Švajčiarska dominancia v mužskom alpskom lyžovaní je momentálne evidentná. Ten odveký súboj Švajčiarska s Rakúskom sa momentálne jednoznačne naklonil na švajčiarsku stranu.
90. roky suverénne patrili Rakúšanom. Koniec 80. Švajčiarom. Teraz sa opäť vrátili na tie najvyššie priečky Švajčiari v posledných sezónach. Hovorí o tom aj pohľad na rebríček Pohára národov. Švajčiarsko vedie o 1671 bodov pred Rakúskom. Takýto veľký rozdiel je momentálne medzi veľmocami v počte získaných bodov za sezónu v mužskej časti Svetového pohára. Štefan Rogentín. Takisto má výbornú formu, čo ukázal vo štvrtok, keď vyhral tréning z jazdu. Jediný tréning, ktorý sa uskutočnil z pôvodne 2 plánovaných tréningov, sa ten druhý piatkový včerajší neuskutočnil. A práve Štefan Rogentín v štvrtok bol najlepší v tréningu. Z tohto pohľadu by dnes mohol patriť k favoritom. Patrí mu 9. miesto v celkovom poradí Super G po 6 pretekoch. Dvakrát bol v prvej desiatke, vo Wengene 9., v Garmisch-Partenkirchene 7. To sú jeho najlepšie výsledky, ktoré dnes môže rozhodne prekonať. Zatiaľ je v hre o priebežné prvé miesto, ktoré drží jeho krajan Loic Meillard, tak budeme mať 3 Švajčiarov na čele. Je to veľmi pravdepodobné. Štefan Rogentín a jeho útok na prvé miesto je úspešný. O 300 sekundy sa dostáva pred Loica Meillarda. Švajčiarsky triumvirát na čele v priebežnom poradí. Rogentín, Meillard, Boisset a ešte aj 4. miesto patrí Švajčiarsku záslov Gina Kaviecela. To je teda dominancia tak ako v celej sezóne, tak aj vo finálovom Super G. Švajčiari kráľujú, aspoň zatiaľ to platí. A je to o to cenejšie, že sa to koná na pôde odvekého rivala Rakúska v Saalbachu. A to je ešte v hre s desiatkou Franjo von Almen, objav tejto sezóny a predovšetkým Marco Odermatt. Kanaďan Jeffrey Reed, aj on prežíva najlepšiu sezónu kariéry. Doslova míľnikom pre ňo môže byť prvé pódium, ktoré sa mu podarilo dosiahnuť v zjazde v Kvitvieli, keď skončil druhý za Kriechmayerom. Super G zatiaľ na pódiu nikdy nebol. Syn slávneho otca Kena Reeda z tej generácie Crazy Canucks z konca 70. rokov, keď Ken Reed patril k najlepším zjazdárom na svete. Vyhral aj najslavnejší zjazd sezóny v Kitzbüheli, konkrétne v roku 1980. Jeho syn zatiaľ podobné úspechy nedosahuje, ale približuje sa k výkonom svojho otca. Patrí mu zatiaľ 7. miesto v hodnotení disciplíny pred finále. Práve vďaka tomu druhému miestu v Kvitvieli v poslednom Super G predfinále. Keď to zdolal iba Kriechmayer, dnes to také úspešné pre Jeffreyho Reeda nebude. Švajčiari stále neotrasiteľne ovládajú Super G, keď držia všetky 4 najvyššie priečky. Prvý Rogentín, druhý Meillard, tretí Boisset, štvrtý Gino Kaviecel, piatý Jeff Reed, šiestý Goldberg, siedmy Babinský. To je zatiaľ priebežná klasifikácia. A je tu jedna z najzaujímavejších postav tejto sezóny. Úžasný prerod tohto muža sme sledovali. Bývalý špecialista na obrovský slalom sa v tejto sezóne katapultoval do najúžšej svetovej špičky rýchlostných disciplín. V superobrovskom slalome mu patrí 5. miesto pred finále. Ešte lepšie v zjazde, tam je celkovo druhý so šancou na malý globus. Najväčší konkurent Marca Odermatta v boji o celkový triumf v kráľovskej disciplíne. Cyprien Sarrazin v tejto sezóne naozaj žiaril. Najmä v Kitzbüheli sa zapísal medzi nesmrteľných. To, čo predviedol v zjazde, to bola doslova óda na štrajf.
Možno najlepšia jazda v histórii, akú zažila z jazdovka Streif, práve takú predviedol tento muž Cyprien Sarrazin. Vyhral oba z jazdy na slávnej zjazdovke v Kitzbüheli. Tak piatkový, ako aj ten hlavný sobotňajší. V druhej polovici sezóny sa takisto ale Sarrazin ľahko zranil, čo ho zabrzdilo v rozlete, ale dokázal sa ešte v priebehu sezóny vrátiť. Zaraďuje sa na 4. miesto. Rozbil ten švajčiarsky štvorblok na čele. Gino Caviezel klesá na 5. miesto, ale prvé 3 miesta stále patria Švajčiarom. Vedie Rogentin pred Meardom a Boissetom. Sarrazin vyhral v tejto sezóne superobrovský slalom vo Wengene. V rámci slávneho Lauberhornu sa tešil z cenného víťazstva a potom prišli ešte cenejšie triumfy v Kitzbüheli. Jeho krajan Nils Allègre, 30-ročný skúsený Francúz, v tejto sezóne zaznamenal prvé víťazstvo v kariére práve v superobrovskom slalome. Podarilo sa mu to na Kandaháre v Garmisch-Partenkirchene. 6. muž celkového hodnotenia Super G. Predfinále je teda v najúžšej svetovej špičke disciplíny. Okrem víťazstva v Garmisch-Partenkirchene zaujal aj 6. miestom v Bormiu. Druhý a zároveň posledný Francúz, ktorého dnes sledujeme vo finálovom Super G sezóny. No ale Allègre nebude určite, myslím si, atakovať Švajčiarov na prvých 3 priečkách. A zatiaľ to nevyzerá ani na prvú 5 priebežného hodnotenia. Nils Allègre útočí na 7. miesto, napokon je to 8. priečka. Strata sekundy a 9 stotín. Zdoláva iba Rakúšana Babinského, ktorý klesá na 9. miesto. Švajčiarsku dominanciu môže o chvíľu ešte vylepšiť Franjo von Almen. Iba 22-ročná vychádzajúca hviezda rýchlostných disciplín. Bude mať štartové číslo 10. Vidíme ešte prípravu Marka Odermata so svojím trénerom a tu je avizovaný jeho krajan Franjo von Almen. Tomu by mala patriť budúcnosť rýchlostných disciplín. Naznačil ohromný potenciál. Pretekár s mimoriadnym citom pre skls. Juniorský vicemajster sveta v tejto disciplíne z roku 2022 z kanadskej Panorámy. Ale začiatok nebol úplne ideálny. Bude to mať už von Almen veľmi ťažké. Ale Švajčiari stále držia prvé 3 miesta. Poradí Rogentin, Meard, Boisset. Von Almen dnes k najlepším rozhodne patriť nebude. Bol 3. v Garmisch-Partenkirchene. A okrem toho ešte 2-krát v top 10. 9. vo Valgardene. A 9. rovnako v Garmisch-Partenkirchene, kde sa uskutočnili 2 Super G v tejto sezóne. Kde sa uskutočnil 2-krát Super G v tomto ročníku. Von Almen sa zaradí niekde na koniec priebežného poradia. Bude to 8. alebo 9. miesto. 9. pre von Almena. Zdoláva iba Štefana Babinského, ktorý klesá na 10. Von Almenovi finálový superobrovský slalom nevyšiel. V štvrtkovom tréningu z jazdu obsadil 9. miesto. Uvidíme ho aj v nedeľu. Ak sa zjazd uskutoční, tak von Almen bude takisto súčasťou finálovej zostavy pre kráľovskú disciplínu.
To má iba 22 rokov. V takto mladom veku sa kvalifikoval do oboch rýchlostných finále sezóny. Veľké veci sa od neho v budúcnosti dajú očakávať. Už v takomto mladom veku sa dostal na pódium vo svetovom pohári, čo je absolútne výnimočné. Najmä čo sa týka rýchlostných disciplín, kde prichádza vrchol vo veku okolo 30-ky. No uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Vysoké teploty samozrejme sú problémom a trať sa bude asi spomaľovať, čo je voda na mlyn pre tohto muža. Štefan Rogentin drží prvé miesto a rozhodne nie je bez šance získať prvé víťazstvo v kariére. Aj keď tí najväčší favoriti sú ešte iba pripravení odštartovať. Konkrétne hovorím o Vincentovi Krichmajerovi a Markovi Odermatovi. Budú mať čísla 14, respektíve 15, ale faktor spomaľujúcej trate môže zohrať svoju úlohu. Pri tomto teplom počasí s teplotami vysoko plusovými. S 11-kou Rafael Házer. 26-ročný Rakúšan. Patrí mu 3. miesto v hodnotení superobrovského slalomu predfinále. Najlepšia sezóna kariéry pre Házera, ktorý životný úspech dosiahol v lani na majstrovstvách sveta v Courcheveli, keď bol 3. v alpskej kombinácii. V tejto sezóne sa dostal dvakrát na 2. miesto v superobrovskom slalome. Druhý bol v Bormiu a druhý bol aj v Garmisch-Partenkirchene. Ale už tá jazda von Almena naznačovala, že trať sa evidentne spomaluje a Házer to takisto má veľmi ťažké. Nerobí žiadne chyby, napriek tomu stráca už skoro sekundu. Napriek tomu, že je 3. v celkovom hodnotení disciplíny, o malý globus už bojovať nemôže ani teoreticky, keďže stráca 188 bodov. Až 9. miesto pre Rafaela Házera. Strata sekundy a 17 stotín. Piatý z posledného svetového šampionátu v superobrovskom slalome Rafael Házer. Dnes medzi najlepšími vo finále nebude. Štartové číslo 12 má ďalší objav tejto sezóny, aj keď už nepatrí k najmladším, tak poprvýkrát sa dokázal kvalifikovať do finále svetového pohára a to veľmi presvedčivo, keď mu patrí dokonca 4. miesto v klasifikácii disciplíny. To je pre Bosku jednoznačne životná sezóna s prvým pódiovým výsledkom vo svetovom pohári v podobe 2. miesta na Kandaháre v Garmisch-Partenkirchene. Veľké prekvapenie tejto sezóny, to je Guglielmo Bosca, ktorého sledujeme na trati. Vo finále bude aj v zjazde v nedeľu. V tréningu sa mu ale nedarilo, skončil až 20. Superobrovský slalom je jednoznačne jeho hlavná disciplína, čo v tejto sezóne jasne ukázal. A je ďalší príklad toho, že ideálny vek pre rýchlostné disciplíny je až po 30-ke. 30-ročný Guglielmo Bosca je 7. zo stratou 82 stotín.
No, máme zatiaľ kompletne švajčiarsky stupeň víťazov. Prvý Rogentin, druhý Mejard, tretí Boasset, pre ktorého by to bolo prvé pódium v kariére, ak by tam zostal. Ale ešte ani zďaleka nie je koniec. Aj keď ten limitujúci rýchlostný faktor určite tam začína fungovať a to sa môže prejaviť na výsledkoch Kriechmayera či Odermatta. Jednoznačne najlepších protagonistov tejto disciplíny. S 13-kou odštartoval Dominik Paris. Pretekár s úžasným citom pre skos. Považovaný je za najlepšieho glidera histórie. Tým, že to nie je dnes veľmi zatočené, to by Parisovi mohlo sedieť. On je oveľa lepším zjazdárom ako pretekárom pre superobrovský slalom, aj keď už je majstrom sveta aj v tejto disciplíne, konkrétne z Åre 2019. Ale väčšinu svojich najväčších výsledkov dosiahol v zjazde. Je to absolútny špecialista na rýchlostné disciplíny. 22 víťazstiev má vo svetovom pohári, z toho 18 v zjazde, 4 v Super G. Takisto môže využívať svoju hmotnosť, keďže je to najťažší pretekár štartového poľa. Vždy vedel svoju váhu efektívne využívať. Patrí mu zatiaľ 8. miesto v hodnotení Super G pred koncom sezóny. Cieľ je 5. To je výborný výsledok pre Dominika Parisa. Zrejme hrali úlohu práve tie faktory, o ktorých som hovoril. Dokázal využiť hmotnosť na spomalujúcej sa trati. Úžasný cit pre skos. Vyťažil z toho 5. miesto priebežnej klasifikácie. Stále je na čele tento muž, Stefan Rogentin. Nikdy Rogentin nevyhral preteky svetového pohára, na konte má jeden pódiový výsledok. No a teraz sa začína boj o malý kryštálový globus. Súboj Kriechmayer versus Odermatt. Tak si to vychutnajte. Sice je to skôr teoretická ako praktická šanca pre Kriechmayera, ktorý musí Odermatta zdolať o 82 bodov, aby získal malý globus, čo je naozaj veľmi málo pravdepodobné. Kriechmayer sa snaží využiť maximum, čo dovoluje trať. Darí sa mu držať vysokú stopu, ale trať sa naozaj spomaluje. To rozhodne nehrá do karát pretekárom v tejto časti štartového poľa. Kriechmayer síce chyby nerobí, ale trať už toho veľa nedovolí. Je to až 5. miesto a máme víťaza. Malý kryštálový globus získava Marko Odermatt. V tejto chvíli je to definitívne, keďže za 5. miesto sa udeľuje 45 bodov a to ešte ani nie je istota a strata Kriechmayera je 81 bodová. O všetkom je rozhodnuté bez ohľadu na to, čo predvedie Marko Odermatt. Tak malý globus má práve on po druhýkrát v kariére. Zároveň je obhajcom, keďže aj v lani malý globus za túto disciplínu získal práve Odermatt. Kriechmayer teda už nemá ani tú teoretickú šancu, ktorú mal pred začiatkom finále. Marko Odermatt už v pozícii istého držiteľa malého globusu vstúpil do boja o čo najlepšie umiestnenie vo finálovom superobrovskom slalome sezóny. Je to švajčiarska dominancia, zatiaľ je to kompletné švajčiarske pódium. Vedie Rogentin, druhý Mejard, tretí Boasset. Ale aj Odermatt už samozrejme je limitovaný možnosťami, ktoré ponúka spomalujúca sa trať.
Strata Odermata. Stále polsekundová. Zhruba polsekundová. Je to precízna jazda s dobrou líniou. Ale skrátka tie podmienky z hľadiska rýchlostných možností sú značne obmedzené. Odermatt je 5. 64 sekundy je jeho strata. Odermatt zdoláva Kriechmayera, ktorý klesá na 6. miesto, takže nielen v rámci celej sezóny, ale aj dnes je Odermatt lepší ako jeho hlavný rival Rakúšan Kriechmayer. No a máme kompletné švajčiarske pódium. Preteky ešte nie sú skončené, ale keď to nedokázal Odermatt, ktorý neurobil žiadnu zásadnú chybu a stratil 64 sekundy, tak si myslím, že je nemožné, aby pretekári, ktorí ešte budú štartovať, mohli meniť poradie na tých najvyšších pozíciách. Dnes je to teda švajčiarska exhibícia. V prvej peťke máme 4 Švajčiarov. Prvý Rogentin, druhý Meillard, tretí Boasset, pre ktorého to bude prvé pódium v kariére. 5. Odermatt. No v prvej desiatke je ešte aj Gino Kaviecel na 8. mieste. Tak ako prebiehala celá sezóna, tak v tomto duchu prebieha aj finálový superobrovský slalom. Je to o švajčiarskej veľkej prevahe. Pretekov svetového pohára, dovolím si to tvrdiť už jednoznačne, keďže vieme a vidíme, ako sa vyvíja trať, ako prebiehajú tieto preteky, je prakticky nemožné Rogentina zdolať. Teoreticky samozrejme možnosť existuje vždy, ale prakticky je tá šanca, že by niekto mohol Rogentina zdolať nulová. Cameron Alexander na trati. Jeden z troch Kanaďanov vo finálovom Super G sezóny. Videli sme už Jeffreyho Reeda so 7. a ešte uvidíme Jamesa Crawforda s 19. Cameron Alexander zatiaľ 20. v hodnotení disciplíny pred finále so ziskom 96 bodov. Jeho oveľa silnejšou disciplínou je zjazd. Tam bude mať v nedeľu väčšiu šancu. V zjazdoch sa viackrát dostal na pódium. Má na konte už aj víťazstvo v pretekoch svetového pohára. Ale v Super G doteraz na pódiu nikdy nebol. 16. miesto v tejto chvíli pre Alexandra. Všetkom je rozhodnuté. Máme opäť istotu, kto získa malý kryštálový globus. Marco Odermatt, presne rovnaký vývoj sezóny ako v prípade jeho krajanky Lary Gutovej Beramiovej. Rovnaké globusy na konte tak Odermatta ako aj Lary Gutovej Beramiovej. Odermatt má ten veľký za celkové víťazstvo vo svetovom pohári a zatiaľ 2 malé. Za obrovský slalom a za Super G. Rovnaké výsledky zapísala aj Lara Gutová Beramiová. Sezóna jednoznačne v znamení švajčiarskych úspechov. Talian Mattia Casse s číslom 17, aj on je príkladom dozrievania pre rýchlostné disciplíny vo vyššom veku. Casse má 34 rokov a práve táto a vlanejšia sezóna sú jeho najlepšie v kariére doteraz.
Darilo sa mu v tréningu z jazdu vo štvrtok, obsadil 3. miesto. Takže formu rozhodne má. Kase v cieli na 14. mieste. Strata sekundy a 40 stotín. Najlepším výsledkom Kaseho z tejto sezóny zostane 8. miesto z Val Gardeny na Saslongu. Hneď v prvých pretekoch tejto sezóny dosiahol najlepší výsledok. Dnes to prvá desiatka nebude. Kase to v superobrovskom slalome dokázal 3-krát byť v top 10, v 8. v spomínanej Val Gardene a potom ešte 2-krát 10. vo Wengene a v Kvitfieli. 18 má Justin Murcier, posledný zo 7 Švajčiarov v tomto finálovom superobrovskom slalome. Z tých pretekárov, ktorí sa kvalifikovali kvôli zraneniam, nemôže štartovať Alexander Omot Kilde, ani jeho krajan Adrian Sejerstedt a takisto Rakúšan Daniel Hemmetsberger. Pre Murciera je najlepším výsledkom z tejto sezóny 5. miesto z Bormia. Ešte určite za pozornosť stojí najmä 7. miesto z Wengenu. Takže 2 top 10 umiestnenia Murciera, pôvodne špecialista na obrovský slalom. V závere kariéry sa začína čoraz viac venovať rýchlostným disciplínám a už je súčasťou širšej svetovej špičke v speed events. To znamená v rýchlostných disciplínach. Murcier v cieli a je to 17. miesto s takmer 2-sekundovým odstupom na víťazného Štefana Rogentina. Pre Rogentina to bude prvé víťazstvo v kariére a celkovo druhé pódium vo svetovom pohári. Definitívne ešte samozrejme oslavovať nemôže, ale prakticky je všetko jasné. Štartové číslo 19 má úradujúci majster sveta v tejto disciplíne. V Maribeli sa tešil zo zlatej medaily práve tento muž James Crawford, ktorý ale nikdy nevyhral preteky svetového pohára. Napriek tomu je majstrom sveta. Stále ale ešte veľmi mladý, 26-ročný Kanaďan, ktorý 4-krát sa dostal počas kariéry na pódium. Vždy to bolo v zjazdoch. V superobrovskom slalome nikdy dokonca nebol ani na pódiu. Napriek tomu je majstrom sveta. Je to pretekár s ohromným potenciálom. Jeho najlepšie sezóny ho určite ešte čakajú, pretože ten vývoj je jasný v rýchlostných disciplínach. Vo veku okolo 30 sú pretekári na vrchole a to ešte Jamesa Crawforda iba čaká. Trúfam si odhadnúť, že to je veľká hviezda rýchlostných disciplín budúcich sezón. V zjazde určite bude patriť k väčším favoritom ako v Super G, aj keď je uradujúci majstrom sveta, tak zjazd je jeho silnejšia disciplína. V tréningu v štvrtok bol 7. Super G je jeho najlepším výsledkom z tejto sezóny 5. miesto z Garmisch-Partenkirchenu a to zostane v platnosti aj po tomto finálovom vystúpení. Crawford je 14. Štefan Rogentin zatiaľ pred finále jediné pódium dosiahlo v lani vo Wengene.
Bolo to takisto v superobrovskom slalome a bolo to druhé miesto. Dnes opäť superobrovský slalom a víťazstvo. Vyhral tréning z jazdu vo štvrtok, takže aj v nedeľu bude veľkým ašpirantom na podobný výsledok, minimálne pódiový. Ryan Cochrane-Siegel. Jeho mama Barbara Conchraneová získala v Sappore 1972 olympijské zlato. Ale v slalome. V tréningu z jazdu vo štvrtok bol Ryan Cochrane-Siegel až 23. Je to inak, ale strieborný medailista z olympijských hier v Pekingu. Práve v superobrovskom slalome získal olympijské striebro. Až 20. miesto pre Ryana Cochrana-Siegela. Nemá úplne ideálnu formu v závere sezóny. Čo sa superobrovského slalomu týka, tak jeho najlepším výsledkom zo sezóny zostane 10. miesto. Dosiahol ho v Garmisch-Partenkirchene. Dnes bude patriť k tým najhorším. Zatiaľ je posledný 20. Posledné 3 štarty nás čakajú v superobrovskom slalome v sezóne 2023-24. 21 má iba 22-ročný Rakúšan Lukas Feuerstein. Juniorský majster sveta z bulharského Banska v obrovskom slalome a v Super G bol strieborný, takže má skvelú juniorskú kariéru a uvidíme, ako to bude v tej mužskej konkurencii s Lukasom Feuersteinom. Rozhodne potenciál je tam evidentný. Už to, že sa kvalifikoval do finálovej 25-ky, je pre ňoho veľký výsledok. Jeho prvé finále v kariére vo svetovom pohári postúpil ako posledný 25. do tejto finálovej zostavy. Bodoval 4-krát v tejto sezóne, 25. v Bormiu, 15. vo Wengene, 19. v Garmisch-Partenkirchene a 17. v Kvitfieli. Toto je budúcnosť rakúskeho alpského lyžovania. Lukas Feuerstein. Ale pozor, pred cieľom tam bol špicár, veľmi netradičný v rýchlostných disciplínach. Ťažký pád, bohužiaľ, v závere sezóny pred cieľom postihol Lukasa Feuersteina. Toto je Rafael Házer, jeho reprezentačný kolega, ktorý je zatiaľ klasifikovaný na 13. mieste. No a tu je kompletné švajčiarske pódium. Prvý Rogentin, prvé víťazstvo v kariére, druhý Loic Meillard, pred neho to bude 21. pódium celkovo, tretie v Super G. No a tretia pozícia senzačne patrí objavu tejto sezóny, Arnoldovi Boissetovi, pre ktorého to bude prvý stupeň víťazov. Veľmi nepríjemný moment. Ale na to, ako to vyzeralo zle, tak to dopadlo relatívne dobre s Lukasom Feuersteinom. Aspoň zdá sa, že
To nemuselo byť nič vážneho v súvislosti so zranením. Zdesenie v rakúskom tábore. Ale Lukas Feuerstein vyzerá v poriadku. A to je to najpodstatnejšie. Takže nebude z toho vážnejší následok. Keď sa to stane v závere sezóny, je to vždy veľká smola. Naozaj sezóna sa končí a keď sa zraníte práve na konci, tak je to totálne frustrujúce. Frustrujúce to samozrejme vždy, ale vo finále Svetového pohára obzvlášť. Keď sa sezóna končí. Posledné dva štarty nás čakajú. Predposledný muž štartovej listiny je Daniel Danklmajer. 30-ročný skúsený Rakúšan. Juniorský vicemajster sveta. Práve v tejto disciplíne získal striebro a bolo to u nás v Jasnej v roku 2014, keď Danklmajer bol strieborný v Super G. Je to vyložený špecialista na rýchlostné disciplíny, nič iné vo Svetovom pohári nejazdí. Problémy Danklmajera, strata línie. Kvalifikoval sa do finále z 24. miesta so ziskom 53 bodov. Finálový superobrovský slalom domácim Rakúšanom nevyšiel. Nebudú na stupňoch víťazov. V ženskej časti to bolo 4. a 5. miesto. No a z mužov je najlepší Vincent Kriechmayer, ale až na 6. mieste. Danklmajer je 21. Teda medzi klasifikovanými pretekármi posledný. Ale to sa ešte môže zmeniť. Čaká nás úplný záver, ktorý obstará úradujúci juniorský majster sveta, ktorý využil právo štartu. V každej disciplíne má právo štartovať vo finále Svetového pohára. Juniorský majster sveta. No a v tejto sezóne je to Max Peratoner z Talianska. Tu sa na ňo pozeráme. Pochádza z lyžiarskej rodiny. Jeho otec Alan Peratoner. No vy si na ňo určite pamätáte. Bol to takisto pretekár širšej svetovej špičky, účastník olympijských hier v Salt Lake City 2002. No a zdá sa, že má veľmi dobrého nasledovníka, ktorý by mohol prekonať jeho výsledky. Max Peratoner zatiaľ je iba na začiatku. Jeho otec Alan sa takisto špecializoval na rýchlostné disciplíny, takže jablko nepadlo ďaleko od stromu, ako sa hovorí. Pre Maxa Peratonera to bude cenná skúsenosť. Nikdy vo Svetovom pohári zatiaľ neštartoval. Bojuje jednak s deficitom skúseností, tie nemá žiadne z tohto levelu, no a takisto so spomalujúcou sa traťou, ktorá už veľa naozaj neumožňuje a v súvislosti s tým je jeho výsledok vynikajúci. Strata pod 3 sekundy pre takto mladého pretekára rozhodne hovorí o jeho potenciáli. Možno budúca hviezda rýchlostných disciplín, to je Max Peratoner. Oplatí sa sledovať jeho ďalšiu kariéru. Dnes teda veľké švajčiarske gala predstavenie vo finálovom superobrovskom slalome sezóny. Budeme mať výlučne švajčiarske pódium.
Prvý Štefan Rogentín, druhý Loic Meillard, tretí Arnaud Boisset, pre ktorého je to prvé pódium v kariére. So štartovým číslom 5 sa dostal na stupeň víťazov. Dnes to bolo aj o výhodnosti nižších štartových čísel. Trať sa jednoznačne spomaľovala, to bolo evidentné. No a Štefan Rogentín sa dočkal prvého víťazstva. Rozhodne, ale to netreba zľahčovať, že to bolo iba kvôli podmienkam, pretože Rogentín v závere sezóny chytil naozaj skvelú formu. Dokázal to aj vo štvrtkovom tréningu z jazdu, ktorý vyhral. Loic Meillard korunoval už i tak famóznu sezónu ďalším pódiovým výsledkom pre Meillarda. 21. pódium v kariére, no ale pre tohto muža Arnauda Boisseta historický moment. Poprvýkrát je tento muž na stupni víťazov vo veku 25 rokov. Sa dostal na 3. miesto vo finálovom superobrovskom slalome v dejisku budúcoročných majstrovstiev sveta v rakúskom Saalbachu. Pre Loica Meillarda, ako som spomínal, 21. pódium kariéry, z toho 3. v superobrovskom slalome. V tejto sezóne je to pre Meillarda už 7. pódium. Viackrát bol na stupňoch víťazov iba Marco Odermatt. A to 20 krát. Pre Rogentína prvé pódium v sezóne, celkovo druhé a predovšetkým prvé víťazstvo vo svetovom pohári. Finálový superobrovský slalom iba umocnil švajčiarsku prevahu v súčasnom mužskom alpskom lyžovaní. Odveký súboj Švajčiarska s Rakúskom sa výrazne nakláňal v posledných rokoch na švajčiarsku stranu a v tejto sezóne sa tá švajčiarska prevaha ešte vystupňovala. Arnaud Boisset a jeho 3. miesto patrí k prekvapeniam nielen v finále svetového pohára, ale celej sezóny. Druhé miesto Loica Meillarda nikoho prekvapiť nemôže, aj keď v superobrovskom slalome sa to až tak často nestáva, tak vzhľadom na formu, ktorú v závere sezóny má, tak rozhodne je to v súlade aj s papierovými prognózami. No a víťazstvo Rogentína je prekvapujúce, ale ako som už spomínal, vyhral štvrtkový tréning z jazdu, formu má vynikajúcu a do karát mu hrala aj spomalujúca sa trať. Odermatt a Kriechmayr to mali v tomto smere rozhodne ťažšie, takže takto vyzeralo záverečné pódium superobrovského slalomu sezóny 2023-2024 a je kompletne švajčiarske. A Švajčiarsku bude patriť aj ten hlavný úspech sezóny v podobe zisku malého kryštáľového globusu pre Marka Odermatta. O chvíľu to uvidíme. Švajčiari dnes naozaj excelovali. V prvej peťke sú 4. Okrem toho, že majú kompletné pódium, tak 5. miesto Marka Odermatta a 8. miesto Gina Kaviecela. To ešte všetko umocňuje. Marco Odermatt obhájil celkové víťazstvo v superobrovskom slalome vo svetovom pohári. Jeho 3. globus v tejto sezóne, druhý malý, okrem toho veľkého, ktorý už získal v rámci úvodného víkendu, tak teraz pridáva druhý malý a v hre je ešte aj ten 3. za zjazd, kde takisto je na čele celkového poradia pred finálovými pretekmi. Momentálne je to Odermattová éra. Pred chvíľou sa skončila tá Hirscherová. No a momentálne je to éra tohto muža, Marka Odermatta. Marcel Hirscher je historickým rekordérom s 8 veľkými globusmi, ale tento muž má taký potenciál, že aj tých 8 veľkých globusov Hirschera môže byť z jeho strany ohrozovaných, pretože Marco Odermatt má iba 26 rokov a už má 3 veľké globusy na svojom konte po tejto sezóne. Toľko teda zo superobrovského slalomu. No a finále svetového pohára sa ešte nekončí, pretože na programe sú ešte záverečné zjazdy sezóny. Zajtra mužský a v nedeľu, zajtra ženský a v nedeľu mužský. Nenechajte si to ujsť. Dovidenia a do počutia.